Primátor mesta Zlaté Moravce Dušan Husár v sprievode niektorých poslancov mestského zastupiteľstva navštívili dňa 19. decembra spoločnosť Wienerberger pri príležitosti 25. výročia vstupu firmy na slovenský trh. Firma Wienerberger odkúpila závod v Zlatých Moravciach v roku 1994 a zamestnáva 44 ľudí. Jeho denná produkcia je 10 až 12 kamiónov za deň. Firma Wienerberger je inovatívna, je to najväčšia a najsilnejšia spoločnosť vo výrobe tehlárskych prvkov, to znamená, že prichádza vždy s výrobou nových druhov tehál a takisto aj spôsobov murovania. To si možno, voľa kedy sa murovalo aj, premaltovala sa ložná škára takto medzi tehlami, potom firma Wienerberger zaviedla systém perodrážka na maltu. Potom sa prešlo brúsené tehly na lepidlo, ktorých sa vyrába a predáva 90% možno a teraz na dry fix na purpenu. Začiatky tehliarskej výroby v Zlatých Moravciach a okolí sa tu datujú až do stredoveku. Typická priemyselná tehliarská výroba sa tu rozvinula založením výrobne tehál až kredilo v roku 1895. Prvé také začiatky boli súkromné malé tehly, kde sa robila všetká tehla ručne a potom sa vo väčšej miere začala robiť práve s touto rodinou Pete, ktorá pokračovala až do tejto tehly, to bola v tej dobe najmodernejšia v celej strednej Európe. Mesto bola, kedy bolo aj akcionárom tejto tehly. Koncern Wienerberger zamestnáva viac ako 11 500 zamestnancov v 27 štátoch sveta.